Čau, Jani, volala si ma? Ahoj, Marian, ahoj. Počúvaj, mám pre teba jednu úlohu. Potrebujem, aby si pripravil ponuku pre klienta pre Best Company. Okay. Ideme teraz do tendra, v piatok sa to odovzdáva, takže potrebujem, aby si mi ju do stredy poslal. Tam pre tohto klienta sme už minulý rok robili ponuku, čiže môžeš vychádzať a použiť ten template. Do toho ťa chcem poprosiť, aby si aktualizoval obsahy. Požiadali nás, aby sme im tam dali prezentačné, vyjednávacie a komunikačné tréningy. Takže tie obsahy nájdeš na serveri. To máme. No a čo sa týka ceny, tak prosím, vychádzaj z ceníka pre rok 2023. Veľmi mi záleží na tejto ponuke aj na tomto klientovi, tak ťa chcem poprosiť, aby si tú ponuku ešte pred tou stredou dal skontrolovať Palimu, aby to bolo všetko v poriadku. Môže byť? No, asi môže byť, len ja sa toho trochu obávam. Ja s tým ešte nemám skúsenosti, nikdy som to nerobil. Necítim sa v tom dobre. Rozumiem. Rozumiem tvojim obavám. Uvažujem, čo by ti bolo dôležité. Možno práve ten Pali ti s tým vie pomôcť a skontrolovať to. A rovno ako ti ponúkam svoju pomoc. Môžeme sa v pondelok stretnúť k tomu. Budem vidieť, čo máš, pomôžem ti, nasmerujem ťa. No dobre, keď na to trváš, tak môžeme, ale ja neviem garantovať kvalitu. Tá kvalita je, Marian, pre mňa veľmi dôležitá. A preto si možno aj poďme prejsť, ako tejto úlohe, ako tomu zadaniu rozumieš. Ako budeš postupovať? Tak asi stiahnem ponuku z minulého roku, nájdem si na cloude templatey a z toho to podoplňam a ak niečo nebudem vedieť, tak sa obrátim na Paliho. Fajn, ten postup je dobrý, prosím ťa, ak by si niečo nevedel, prídi radšej za mnou. Za Palim už choď, keď budeš mať tú verziu na kontrolu. Dobre? OK. Fajn. Tak vidíme sa teraz najbližšie v pondelok. Tam si prejdeme, čo máš a do stredy ťa poprosím mať nejakú verziu na odovzdanie. Ďakujem, že si to berieš na starosť. Dobre, čau. Ahoj.